3, 4. Letier Vianoc je sviatky, povie vám vinčkaky, Pán Kristus je narodený, tak nebuďme zanútení, ale sa mu radujme a slávu prespevujme. To jemu bude premilé a dá nám sviatky šťastlivé. Nesiem vám radostnú, premilú novinu, dostali sme nebeskú rodinu. Dieťatko práve tak ako iné deti, ale z jeho tvári sa na slava svieti. Dla prorokov bude našim spasiteľom, čest Bohu, že slovo stalo sa už telom. Preto pri radostnej tých sviatkov pamiatke žiadam vám od neho dary všelijaké. Nech vás. Bože, tam Ježiš narodený, dom nechom bude pribytok milen. Najvyššie svieti svetia, v jaslách leží Božie dieťa. Nech vás jeho láska hreje, žiari mach bez nádeje. Do srdcu duši, nech vám vloží. Nech vám vloží. Vloží radosť, šťastie, pokoj Boží. Keď si zasadnete spolu k štedrovečernému stolu, nech vám všetkým srdcia vedno bijú ako srdce jedno, v ktorom jedna túžba rastie, láska, pokoj, radosť, šťastie. Nech pocit šťastia a radosti sa v dušiach vašich rozhostí, keď štedrý deň k vám zavíta, nech láska v srdcom ukrytá sa mocným prúdom vyroní, keď zvonček sladkou zazvoní. Už v sianke lásky pokoja zavítajú za skoro k nám, po stromčeku ľudia posolia, otvoria si srdce do kota. Nech v dome vašom zavane radosť, že ste spolu, keď rodina si zasadne k štedrovečernému stolu. Postaví na mango. Ešte sa posúňte, vystila. Something's wrong. Where I'm gonna be. Don't just tell your mom.
Posadajte sa. Novinu vám nesieme, čo sa stalo dnes.
My heart.